Ahoj, vítajte pri 10. Skyblocku, je to nádherné číslo, nemám lagy. A dneska nahrávam tretí Skyblock. Dneska nahrávam tretí Skyblock za jeden deň. Je to proste úplne brutálne. Neviem prečo, ale nudím sa tak. Tak to tak robím, no. Takže, čo by som chcel spraviť? No, čo mi celkom laguje, keď si dám normál. No, dám si bohužel písul, protože, jak viete, tak mám lagy a neviem, čo mám spraviť s tou obtrapkou, jak mám akoby dať preč. Takže, chcel by som si to esteticky ten ostrov skrášliť. Ja vám asi hneď ukážem, jak. Takže prvá vec, načal som si 3 stacky koblu offscreen. Pretože budem asi aj nejaký kobl potrebovať a pokúsim sa tento strom úplne vyťažiť, pretože sem tam sa budem pozrieť na Československo má talent. Je to finále. Tak. Takže vyťažím si tieto stromy všetky. Okej. Zoberiem aj tú hlinu, čo tyho ďalší ten. Tak počkaj, tak to dám vodu. A pokúsim sa zoberať hlinu. Tyho, to sa celkom dlho ťažím vo vode. Á! Padla mi. No nič, no. Počkaj, sa to pokúsim ešte raz zobrať, ale nezaručujem. Ty vole, zase mi padla. To už... O, ty vole. Som skoro to padol. To už by bolo... Počkaj, ja mám vypnuté zvuky. Ale nemám lagy, neviem. Som tam mal nejakú chybu. A ne, mám obidve hliny. Super. No tento strom, ty vole, to sa mi fakt nechce ťažiť. Takže, jak by som to chcel akoby esteticky skrášliť. Mám tu... Chcel by som to... Pozrite sa... Ja mám normál. Som ani nevedel. Som si nejakou super skratkou prehodil. Wow. Som nevedel, že si to dá prehazovať. Ja viem, že je to lamacké, že teraz mi to akoby neuberá hlad, ale... Proste... Ja si tú obtrapku možno v kreatíve to rýchlo... zosvetlím, dajme tomu. Aby sa mi tam nespawnovali a potom si budem dať... potom si dám normál. No ty vole. To sú stromy. Počkať. A drevo akože teraz nejako nepotrebujem, ale... Potrebujem sa zbaviť týchto stromov. Tak. Tak. Ach jo. O, ty vole. To sa úplne zlakol, som to videl zombiu. Už mám halucinácie. Ježiši. Tak. Fuck, ty vole. Som trošku padol. Počkaj, nie je to všetko asi niečo. Ostavím sa, že tam ešte niekde je. Istota je istota. Á, jasné. Už by to mohlo byť všetko. Hádam. Hádam, nahrávam. To by bolo trošku fail, pretože mám 90 fps, tak sa mi to trošku nezdá, ale... Akože je na Skyblocku v podstate tu prázdny svet, ale aj tak. Ty, jak sa tam masakra dostať? Jak sa ma niekto už, dvaja sa ma pýtali, že
čistkej bloku sněží. Ne, to já to v plné verzi Minecraftu alebo v 1.9 pre-releasech vlastně změněné generování mapy a tým pádom ono je tam vlastně sněžný biom. Takže tato mapa je na 1.8, myslím, možno že aj na to, na starší verzie, ale prostě to tak je a počkej, já si ještě zoberem vodu. Tak. Počkej, já si zoberem. Tak. A pokusím se nepadnout. Dobré. Tak a idem to vyťažiť. No, vyťažiť ani ne hlinu, ale... Ou. Počkej, je to tak, to zoberem vlastně. No. Dobre, dostal som hlinu. Ne, prečo sa mi tu... Tu... To je jedno. Tak, voda. Lopata a let's go. Tak. Už som trošku z toho skebloku zbovnutý, keďže dneska nahrávam tretí diel, ale... Však čo? Dneska to bude opäť krátké, pretože... Čo, som si zase zrušil tú vodu. Pretože to... No vlastne, je, no, lebo prostě je dost hodin a ještě se potřebujem, no, v podstatě nachystat, prejsť tu do školy, aj keď som, ale akože, pšt. Takže na tuto placi by som mohl mať niečo iné, nevím čo, toto si dám preč. Je to divné. Nevím, lol, ta voda jak tam padá. Tak. Taká pekná hudba. Tak. Takže. Si jdem zrušit to. To si zruším, lebo... Počkej, ono se mi to... Počkej. Uha, tak to budem asi trošku dlouho brát. Uvidím. Ale kašlem na to, spravím to takýmto způsobem. No. A teraz to zničím. A jdem si okrašliť ostrov. Myslím si to mohl vlastně trošku to rozšíriť. Tu, lebo... Takto, keď ma skeleton zostrelí dole, tak by to asi nedopadlo dobré. Zoberem torče. Ja som si teoreticky už mohol zobrať torče aj sadiel to, keď už to nie je snežný biom. No tam mi to zamrzlo, lebo som to bol na chvíľu na 1.0.0 verzii a to. Kobl generátor. By som si mohol tiež okrašliť, ale... No ako estetika, ako by som to mal prehľadné a tak. Pokiaľ to pochopíte. Pozrite sa napríklad na kapitána Sparklaza, určite poznáte, tak ten má celkom pekný skateblock. Vlastne on ho už skončil, on teraz nahráva nejaké, teraz neviem, jak sa to volá diely, proste nejaké ukážky, alebo neviem, čo to je. Takže, ešte mám jeden náhradný krumpáč, okej. Tak. Ty vole, kebyže je tu to železo. Prečo mi vypnuté zvuky? Tak. Oh yeah. Toto je nejzávanější věc, jakou můžete robiť. Hlavně keď nemáte o čem hovoriť. Nějak právě mám 280 odběratelů. Se těším na tu 300. Sice teraz mi ty odberatelé jdu nějak pomalý, nevím proč, ale asi proto, že ta kvalita videí je zrazu úplná shit. Nehovorím, že byla nějaká super, ale počkej. Já jsem si to těž mohl dát ty half bloky. Oh yeah. Ježiši, čo robím? Jinak halboky se mi... No,
ne, ne, niž, niž, nepočúvajte ma, trpím teraz blbosti. Oh yeah. A kde by som si spravil tu stromovú farmu? Hej, tuto farmu by som si mal spraviť inde asi. Jak by som to spravil? Mám to tu všetko na jednom mieste a je to také neprehľadné. Akože, pre mňa to je prehľadné, ale... Akože? To by som si mal spraviť takto zábradlí, aby som nepadol pri mojej šikovnosti. Ešte mi zlyhá shift a nedopadne to dobre. Tak. Tu je to dosť nebezpečné. A už som nepadol celkom dosť dielov, keď si to tak vezmete. Už mi to celkom ide. Tak. Tu už mi rastie obilie, super. Ty vole crafting table. Ale. Ruce si ho nebudem ničiť. Takto si miniem to dosť veľa koblu, to není moc dobré asi. Asi to zase pôjdem off screen naťažiť, pretože... Takže... Vlastne by som mohol... Ne, to už je na niečo iné, sa mi to nejak to nezdá. Aj keď... Prečo tu mám takto? To sa mi nejak nelúbi. O, ty vole. Nebezpečné. Tak. Čo robím? To je jedno. Čakaj, už mám len jeden z takú koblu, hej. To nie je moc dobré. No teraz to vyzerá trochu divno, ale... Akože, pšt. Tak. Raz, počkaj, toto... Tak, čo s týmto? Postupne pôjdem, hlavne to. Ou, česné. Počkaj, takže koľko dám priestor na jeden strom? Dajme tomu, že 8 stromov, budem pestovať 4 a 4 na jednu stranu. A dajme tomu 5 blokov od seba. Ešte raz, dva... 40 blokov? To je akurát hento. Ty vole, čo to je? To je trošku divné. Ne. Počkaj. Uvidím, jak to spravím. Sice neviem, na čo využijem tú veľkú plochu, no. Tak, no už mi dochádza kobol. Ešte to nejde mimo záznam ťažiť, ešte to. By ste si nemysleli, že si to nejak hackujem, alebo neviem čo. Ťažím kobol. Ťažím. No ja budem toto ťažiť a pozriem sa na Československo má talent. Ale akurát tam ide ten. A ten, čo je na gitare. O, no. Ten trošku odveci, ale... Ty vol, som sa zlakol, že to dole vidím. Však ja ešte tu mám nejaký kobol. Aha. Som nevedel, ale aj tak ho nejak... Extrémne veľa. Ach jo. Oh je. Teraz sem. Ty zoberte si to, čo môžete tyhle spraviť z jedného blbého ostrova, kde máte na začiatku možno nejaký kýbel lávy, lát, proste nejaké blbosti a pozrite sa, čo z toho proste môžete spraviť, to je celkom husté, ako.
Trošku mi to asi bude narážet do toho, do týchto krajných čo? Nevím čo. Něčo? Sakra. Počkaj. Myslel si mal vypnout Skype. Protože to takto potom dopadá. Takže to takto potom dopadá, i keď jsem neviditelný. Aspoň myslím, jsem neviditelný. Tak. Teraz to... 6 liny, počkaj. Ještě potrebujem 2. Tu je. Tu já mám nějak málo hliny, sa mi zdá. Já vlastně jsem si dával tu nějakou. A teraz idem robiť riskantnú vec. Mám počkej, raz. Dva. Počkej, tri by som mohol dávať mezeru. Takže to bude... Počkej, si to nějak musím označiť. Raz. Raz, dva, tri, raz. Raz, dva, tri, raz. A ještě sem, tak valčík, ne, raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, raz, dva, tři, ještě jedno. Asi bych to mohl ještě víc rozšířit, protože, počkej, ty vole, vlastně mám peaceful, ale i tak. Aby som to... No aj keď. Raz, dva, tri. Tak a... Takto, takto... Takto, takto. Si poďme spraviť torče. Kde mám uhlie? Nemám uhlie? Tak si dám robiť. Tak... Ne, zase to dávám opačne, ja proste neviem. To je proste už nejaký inštinkt. Oh yeah. Idem si spievať. Minecraft to je super hra. A pokiaľ ho nehráte... Tak si to kúpte a zabávajte sa. Zažente si creepera k domu a potom... Dobre, radšej už spívať nebudem, pretože asi bude veľa dislikeov. A... Tak, 26 torčov. Teda nehovorte, že ja som ich mal to nejaké v inventári. To je nějaká tma. Počkej, tu dám torč, tu dám torč, tu. Tu. Takže. A teraz idem spraviť velmi riskantnú vec. A vy asi viete, akú. Počkej, vlastně. Vlastně to ani riskantná vec není, čo to robím. To vůbec není riskantné. Lol. Som myšel robiť nějaké divné veci, ani nevím čo, ale... No zase stane, že to. A ty, já nemám už piesok. Tak jsem vtedy, pokiaľ si pamätáte, tak já jsem položil piesok a to mě se prepadol do voidu. Normálně takto jsem položil piesok a padol mi. No to nenapadlo, že piesok padá. Ještě se mám čo učiť. Aj keď. Tak. A teraz si zasadím stromčeky. Počkej, by som si mohol dať na ne bone meal. Aj ohradu by... No, ohradu v úvodzovkách, tak myslím. No neviem, čo sa tou plochou, to fakt netuším. Pozriem sa na iné videá, na skyblokové. Tak by som to mohol vy... Počkej, ja viem, na čo by som to mohol využiť. Na tie huby.
Tak. A mě došel kobl. Oh je. Yeah. Dobra, vy jste si nemysleli, že jsem lama. Tak na chvíli zapněm, ne? Normálně si to tam potom osvětlím, protože teď se na tu mobtrapku teraz vůbec, ale vůbec nepotřebujem, však zcela na čem je teraz mobtrapka, kterou nepotřebujem, však mám těch itemů hrozně veľa. Zatiaľ ešte nič nepadá. Za chvíľu začne. Ale sa čudujem napríklad, jak mal Minecraft ak tú mobtrapku, tak mne tam toho prostě padá oveľa viac. A teraz mi asi niekto začne písať, pretože je niekto online. Jasné. Počkať, počkať. Si to prečítam aspoň. Čo mi písal. Seš ještě tu? Aha, to mi přišlo až teraz, hej. Za včerajška. Tak to je dobré. Čažím kobl a velmi ma to baví. Já si tam zoberem moulmeal a na ty stromy si dám moulmeal, aby to aspoň jak zatím vyzeralo. Přece len mám ty vole několik s takou pounou. Ty vole, no už tam padají. A zatím nejsou ještě také velké lagy. Jako vidíte, tak je tam toho celkom dost. Ještě, no, už to začíná trošku sekať, tak. Oh yeah. A všechno obtrapka na to, na tu velkost si musím pochválit. Tak. A počkať. No vidíte, už mi vyrástal strom. O, ty vole. Tak to nemusel zrovna vyrást, teraz se to bude trošku blbo dostávat. A sekám to lístě. No i keď teraz to vyzerá trošku blbo, ale... No. No. Počkej, prosím, len nie je žiadny creep po strom, ale ani tak je to malé, nemusím. No, mohlo to být trošku ďalej od seba. Hlavně to... tento nechce výraz, hej. Ježiši... Ty vole, ne! Tak, no, ty vole, na to teraz kašlem. Teraz to nejdem kácať. Počkať. Fuck. Je mám menší průser, průser, průser. Já jsem to úplně pokašlal. Stopněm video jako vždy. A zapněm video jako vždy. Takže. Nepýtajte se ma, co jsem spravil. To je tajemstvo. Tak. Počkej, potřebujem hlinu. Ty vole, to vyzerá. To je pekné. Plně nice. Takže počkej. Hlina, potřebujem. No, zoberem všetko, pokiaľ nepadnem. Tak. Ještě si dám... Takto. Takže dám si čejem. A keď... Tu jsem to... Ne. Tuto ne. To dám někam to, aby se to mohlo všetko bezpečně zobrať. Oh je. Yeah. Tak. Nechce to vyrásť, asi zavadza henta huba. No to je jedno, príde mu jeden dirt. To je jedno.
Sice aj keď... No. Ah, to je jedno. Ale mohlo by to vyhrať, však je to dosť ďaleko, nie? No. Vidíte to. A mám huby. Super. To je moja krásna obtrapka. Tu si zoberem... melóny. Tak. A... no, tuto to trošku pomaly rastí, ale to sa dá. Aj tak nepotrebujem jedlo, mám toho. Až. Kebyže som bez jedla, tak ten nekonečný zdroj vody by som ešte mohol dať inak a mohol by som to ukončiť. Tak kde by som ho spravil? Si zoberiem tento dirt. Počkej, prečo mám tu? To? Si zoberiem. Ujej, to je rýchlosť. Tak. Dám sem. Tak. A toto zoberiem. A niekde si spravím... nekonečný zdroj vody. Napríklad tu. Alebo vlastne však. Tuto by to mohlo byť dobré. Kebyže dám... takto. Tak. Oh yeah. Raz tam takto. Tak. Tak. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Toto zbúram. Už to začína vyzerať lepšie. Tak. Počkaj, prečo to mám tuto takto? Oh, ups, omyl. Som teraz asi trochu ticho. Počkaj, prečo toto mám o jednu vrstvu vyššie? To nechápem. Ouha. Šiel mi krumpáč a... počkaj, nie. A, akurát je offline. Lol, asi sa dal na neviditeľného. Dobre, počkaj. Ja si sprejím krumpáč. Alebo krumpáče. No vidíte, aký som bohatý. A toto tu nejak zbúram, alebo... nechápem, prečo to mám o jednu vrstvu to vyššie. A keď vlastne... ono hneď to je skôr nižšie o jednu vrstvu, ale... to je jedno. No toto môžem dať takto. No. Dajme tomu. Čiže toto je za trošku divno. Takto. Nice. Počkať, niečo to spravím. Spravím takú vec. Tak. Spravím si pre seba poznámku, pretože ak sa poznám... neničiť. Lol. OK, takže odo mňa to bude teda asi všetko. Ešte to bol toto trošku kratší diel, neviem koľko má, ale typujem, že je kratší. Takže majte sa super.
Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like, koment, odber a pokiaľ sa vám video nepáčilo, tak to proste vypnite alebo proste neviem čo. Takže to bude to ešte raz všetko. A čakaj, toto ešte takto dám. A rozlúčim sa. Takže tak, tak, tak. No, takže ahoj! Ahoj!